čítať. No dobre. No dobre, a čo? No tak mi povedzte, čo ste robili? Odkedy sme sa nevideli? No, sme si písali tie naše úvahy o tom, že kde sa vyskytuje vina u nás. Mhm. A ja a Edo sme ešte aj sa to pýtali ostatných ľudí, toho, čo som zachytila. Neviem ako Damian. Ja som sa o tom tak bežne rozprával s veľa ľuďmi, ale v podstate sa mi nepodarilo dať dokopy žiaden výstup, ktorý by sme mohli mať. Tak napríklad my škola ani knižnicu nemáme, takže... No jasno. Poď do mňa... Tak poď ja som myslela, že to je taká norma, že máš v škole knižnicu. Neviem. No áno, je to norma, ale oni sú takí, že prečítajte si túto knihu o 20 najväčších fuck-upoch svetových korporácií a kúpte si ju v Martinusa za 20 €, lebo neviem. No lebo podporuješ podnikanie. Poznáte takú instagramovú stránku Začiatky kníh? Začiatky? Myslím, že to volá Začiatky kníh. To je instagramový profil aktuálneho rektora Umprum asi. Tak to nevolá sa to Začiatky kníh, je to proste profil Tomáša Pospíšila. Tomáš Pospíšil. Jo. Ale má tam teda texty, nie? No, on je historik umenia a rektor teraz na AVU, nový, dosť obľúbený. On má profil, on na svojom profile vlastne zverejňuje iba začiatky kníh. Že prvé stránky? No a práve sa pozerám na to, že má tu asi aj, on mal dlho, mám pocit, iba začiatky kníh a teraz už tu možno aj, ale nie, vyzerá, že to sú všetko začiatky. A je to proste zaujímavé, lebo zrazu máš takú ako inú perspektívu na text, nie? Že máš zrazu instagramový profil, kde sú proste iba nahádzané vedľa seba tie prvé stránky kníh a ty máš taký, jak je to vytrhnuté z toho kontextu, je to extrémne zaujímavé. A ja som premýšľal po tom našom minulom stretnutí nad tým, a to teraz som si to pripomenul tým, čo si vravela o tom svojom spolužiakovi, ktorý by bol rád, keby aspoň začal čítať knihu. Tak som premýšľal nad tým, že či by som chcel viac dočítať každú knihu, ktorú začnem, alebo si radšej prečítať prvú stránku každej knihy na svete. Že či dočítať knihu, ktorú začnem. Každú knihu, ktorú začnem, alebo si prečítať iba prvú stranu z každej knihy na svete. Ale že nemôžeš pokračovať. Tak počkaj, tak neviem, či nemôžeš pokračovať. Tak ide o to, že keby si chcel prečítať prvú stránku z každej knihy na svete, tak by si nemal moc času na pokračovanie. Asi nie. Ja by som asi radšej dočítala všetko, čo začnem. By som, neviem, mala by som taký... Také normálnejšie. No. A máš pocit, že keď si odkedy si napísala ten text a sa bavila s tými ľuďmi, že sa nejak akože vydevelop, alebo treba od posledného stretnutia sa nejakým spôsobom tá téma v tebe ako prešla nejakým vývojom? Téma tej viny? Asi nie. Až na to, že som si teda uvedomila, že ja necítim vinu, keď nedočítam. Ale inak akože nejaké také som si nevšimla. No, to je dobre, presne, či si niečo uvedomila. To je vlastne bola moja otázka. Si uvedomila, že necítiš viny. No dobre. A Edo, ty ako? Čo si robil od posledného? Druhý rozhovor, to som robil s takou devčinou z Polska. A to ja práve mňa prekvapilo tiež, že ona povedala, že ona tiež veľa číta a povedala, že ona pri ničom necíti vinu. A že po tom našom minulom rozhovore ja som mal taký pocit, že to všetci budú mať nejako, lebo tam to tak vyplývalo z toho nášho rozhovoru, takže na to tak zaskočilo a potom, keď sme sa toľko dlhšie rozprávali, tak hovorila, že jediné, čo jej tak napadá, že sa aj niekedy tiež stane, že si nakúpi veľa tých kníh a že ich nestiha čítať tak rýchlo, takže iba z toho na pocit viny, alebo že niekedy proste robí nejaké blbosti, že je na Instagrame namiesto toho, že by mohla čítať a tak. Ale ináč moc nie.
No a zároveň obidvaja ste vraveli, že, alebo zatiaľ obidvaja ste vraveli, že na to, ako minulo sme sa rozprávali v tej A4 o tom, že tá vina z literatúry je niečo samozrejmé, tak sa vlastne ukázalo, že ani jeden z vás nenašiel nikoho, pre koho by to bolo tak očividné a samozrejme. A dokonca Malvina si teda uvedomila, že necítiš vinu. Ale iba keď nedočítam knihu, že často cítim vinu, keď akože nečítam nejako pravidelne, že to sa stáva, hej? Že je to fakt, že vec. Jo, že cítiš vinu, keď nečítaš. Ja stále myslím, že aj preto to asi nahrávame. Všetko, aj preto som vám poslal ten podcast, alebo som vám hovoril o tom podcaste, na čo makáš. Že ja vlastne neviem, že či podcast o čítaní, alebo podcast o literatúre, že vlastne ono to, takto podcast o literatúre, akú formu mal mať podcast o literatúre? No a Adam mi vypadol, ja nemám... No Adam vidíte... A vidíte vy mňa, lebo ja seba nevidím. Ale nemáme dohodnutý ďalší meeting, že? Nemáme, ale to dohodneme tie správy. Jo, dobre. Čauko.